Vítajte, som Anna a dnes vám ukážem, ako sa dá z Herakles 5G profi mixérom od Klarsteinu pripraviť chutné smoothie. Začneme so zmesou korenia škorice a badiánu a ďalej budeme potrebovať ryžové mlieko, ďatle a kakaový prášok. Na osladenie môžete použiť med, ale my dnes použijeme ďatle. Sú trochu exotickejšie a urobia dobre aj našej figúre. 2 banány na zjemnenie, ryžové mlieko a okoreníme nesladeným kakaovým práškom, klinčekmi, troškou kardamónu, badiánu a nakoniec pridáme štipku škorice. A hotovo. Nádoba je z nezávadného plastu bez použitia bisfenolu A a má objem až 2 litre. Navrch pridáme trošku kakaového prášku na ozdobenie a nech vám chutí. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.